to chcem povedať, že veľmi dobre vedia, o čo sa jedná. Vidia to tí ľudia. Majú, každý už má internet, majú mobily, kde majú... Tak, správne, a oni to dobre vedia, že to zneužívajú. To 70% obyvateľov sa už vie informovať cez internetovú sieť. A je toho tam plno. Ja komunikujem... To je to psychiatria. Majú nové maniere. A vy máte, môžem sa teda ja zastarať, vy máte aké maniere? Si myslíte, že týmto pomáhate niekomu? Áno, myslíme si. Jednej osobe a ďalším stovkám ubližujete? Vy ubližujete tým stovkám ľuďom, nie my. Ja som to videla aj na internete a akože takéto správy. To ešte len uvidíte. Ľudia zastupovali ako občana nezávislého. Ale kto vás zastupuje? Nikto vás nezastupuje. A to ja nezastupujem občanov. No a kto povedal, že vás zastupujeme? My sme tu boli pánovi Václavovi. Teraz na mieste. Rovno na mieste. Ale toto je nemocnica, nech sa páči. To je nemocnica? Ale je tu nezákonne. Toto je koncentrák, nie nemocnica. O čom rozprávate, prosím vás? Trápna ste tak akurát vy. Porušujú sa tu ľudské práva. Chcete komunikovať? A kde to máte vy dokázané? Ja sa vás chcem opýtať. Ten pán má súdne rozhodnutia nariadeniu ústavnú liečbu na psychiatrii. A prečo to vy neriešite vnitra, Letina a komplikujete život viacerým? My máme podľa ústavy článku 2 právo. No vidíte, zákony vás nezaujímajú. No jasné. Vy sa hanbíte, že máte takéto občianske otrocké postoje. My sa vieme vyjadrovať, aj zákony ovládame namiesto vás. Odrazu vás argumenty nezaujímajú. Áno, keď majú odpovedať na niečo. Odrazu vás argumenty vy, sluhovia, poskočkovia. Kašlite na ňu. Za komunistov ste držali huby a teraz držíte huby takisto. Teraz držia dve huby. A teraz ešte horšie, ako bolo za komunistov. Keď príde na ňu, tak pochopí. Vieš? No však netýka. Zatiaľ, kým sa to jej netýka, tak... Nie, to som zrovna chcel hovoriť, ak sa debatujem s ľuďmi, tam som s baníkmi, s ktorými som 40 rokov robil baník. A oni povedia, nás to nezaujíma. A Skapína na záhradke, lebo ho vyhodili z trojizbového bytu, nemá za čo platiť. Skapína z Dochýna na záhradke, aj stadiaľ ho idú za chvíľočku vyhodiť a jeho nezaujíma, v akom stave sa nachádza. Jeho nezaujíma, čo sa okolo neho deje. A pýtam sa ho, počúvaj, však boli sme dole v bani. Tam si nadával na komunistov, že aká je nesloboda, aká je tu nesvojprávnosť, že není sloboda slova, že niečo povieš a hneď ťa niekto prenasleduje a hneď sú komunisti na tebe. Ja sa ťa teraz pýtam, prečo teraz, keď máš demokraciu, ako ty hovoríš, máš slobodu, prečo nejdeš slobodne vyjadriť svoj názor? Že ti nedali dôchodok, že ťa vyhodili z trojizbového bytu, mafia, ktorá jednoducho spolupracuje s políciou, s poslancami, so všetkou tou bandou, exekútormi a tuto si na záhradke, ako bezdomovec. A teba nezaujímajú osudy tých druhých ľudí, ktorí takisto dopadli ako ty. Sú spokojní. No, ja tomu nemôžem hovoriť, že to je nejaká apatia, alebo že to je letargia. Lebo denne ten človek je nachlastaný, nacucnutý jak špongia a jednoducho ho nezaujíma, čo sa spoločnosti. Ale nie všetci, vieš, mali sú aj takí, ktorí je až moc dobré a preto radšej držia huby. A sú takí, ktorí sú ticho a boja sa o tú robotu za 300 €, hej, čo je almužná, a sa môžu hanbiť, pretože my sme keď máme byť rovnocenný partner Európskej únie, tak prečo máme takéto almužny? A sme ticho. Ten korporatívny fašistický systém presne to robí podľa Biblii, veď to sú židovskí oligarchovia a oni vedia, že 2/3 obyvateľstva musia udržiavať ako tak pri živote nad vodou, to je štokholmský syndrom, jednoducho, a tá 1/3 nezmôže nič. Lebo tí samé 2/3, ktoré ešte ako tak žijú, tak tie ich udúpu, ako aj tuto to vidíte. A ešte to aj platíme všetko. Áno. Policajti nespravia absolútne nič, lebo sú radi, že majú robotu. Vôbec ich nezaujíma, že slúžia fašistickému systému. Keď tu bude komunisticky, slúžili komunistickému. Armáda prisahala občanom, takisto slúži fašistom.
ale len kvôli tomu, že majú ešte nejaké platy a že si žijú na nejakej úrovni. To, že ich deti tu budú žiť v otroctve a sú otrokmi, že nemajú svoju vlast, že bola predaná pôda, voda, o to sa ma zaujíma cigán, ja, cigán, ktorý ho tu nikto nechce, a zaujímam sa, lebo som občan Slovenskej republiky a chcem tým zdrpnutým Slovákom tej majoritnej spoločnosti ukázať, že toto tu je ich, toto im patrí, že tuto nezákonne väzňa človeka, ktorého uniesli. To je únos bez súdneho rozhodnutia, to je únos, ktorý spáchali príslušníci policajného zboru, lekár, ktorý nemá súdne rozhodnutie, ktorý ho tu väzni na silu, proti jeho vôli, všetky medzinárodné ľudské práva sú porušené a tí, čo nosia uniformy, v prvom rade by mali zakročiť voči tým páchateľom, ktorí tu na silu väznia. Oni by mali dať trestné oznámenie. Oni by mali ísť na prokuratúru a podať trestné oznámenie za porušenie práva a slobody občana. Lebo toho majú chrániť. Ale oni tu sú a chránia tých zločincov. Proti komu? Proti mne? Proti občanovi? Ktorému sú zaručené práva a slobody, nielen medzinárodné, ale aj ústavné? Kde to žijeme? Tak ja sa pýtam Slovákov, tých bielých sa pýtam, že či cigáni majú zachraňovať slovenský národ. Ak áno, za chvíľku príde aj Maďar. Tak to spravíme Maďari a cigáni dokopy. Dobre, Slováč? Tak. Stačí?